Chápeš to? Oslobodila som sa vďaka sponke do vlasov. Hej. Nikolaj, to je osud. Hej, a povedala si niekomu, kam ideš? Jasné, že nie, veď som utiekla. Keď utečieš z väzenia, tak tiež nehovoríš väzniteľom, kam ideš. A, ale čo, keď sa doma o teba budú bať? A Emil sa strašne nahneva, to by ma mrzelo. Ale veď ty si vždy hovoril, ako chceš so mnou niekam utiecť. A teraz, keď prídem, tak sa tváriš, ako keby som urobila niečo hrozné. Nie, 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 to je super, sa mi to páči, že si taká, taká akčná, ale... Čo? Kde? Sa to barzne hodí teraz. Serus, Serus. Dobrý. Bereme aj baby? Fajne. Nikolaj, čo tu robí táto malá? Prišla za mnou. Prečo? No, lebo hovorí, že je do mňa. Máme rozrobenú akciu. Pošli ju preč, bude nám zavádzať. Hej, ale ona prišla, že strašne ma chce, ako teraz, hneď. Tak keby ste nám dali hodinku, my trochu zašpasujeme a pôjde. Prosím? Klid, bebe. Fakt ťa chce? No, nevidíš, pozri, to je vidno na nej. No, dobre. Tak máš hodinu. Je to ťažká akcia. Aby ťa nevyšťavila. Nevyšťavila? To čo ty myslíš? Ticho, poď. A kam ideme? Sem. Zlatá. Ty ale takú stenka. Ale asi aj slepá. Keď sa jej páči tento blbeček. No, poďme. Jaj. Čo robíš? Nič. Aj, to je on. Kože nič, prečo to šúchaš s tým súdom? Hľadám tomu miesto. Počkaj, ty sa pred nimi akože tváriš, že my dvaja tu máme... sex? Hej, poď, vzdychaj aj ty, poď. Prestaň, Nikolaj, prestaň to, čo zo mňa pred nimi robíš? Nejakú tvoju jednorazovku? Čiže ja chcem, aby ti dali pokoj. Aha. Jasne, rozumiem. Ty chceš získať čas. No, vidíš, že to chápeš. Áno, aby nám dali pokoj a aby sme potom spolu mohli utiecť. No. A dá sa odtiaľto ísť zadným vchodom? Ivanka, utečieme, ale neskôr ešte máme jednu pracičku. Takže si mi klamal. Neklamal, no ale dnes to nepôjde. Najlepšie by bolo, keby si šla domov. Ja som to vedela. Chvíľu som ťa bavila a už som sa ti zunovala. Nezunovala, ale dnes to naozaj nepôjde. Nikolaj, ale buď ma chceš stále, alebo nikdy.